priatelia, zdraví vás Matúš, Šimon a host Sebastián. Čaute. Čaute, tak môžeme začať. Vidíte, máme nové skiny. Tu skáče Fečo, tu je host Sebastián. Tak sme tu prvý raz, ani sme nič neurobili na tomto serveri. Prečítáme čo, Matúš? Šimon, sa pozri, sa hlasil Fuco, Fuco. Jak Fečo. Počkajte. Čo to je? Vyskočím? Admin team. Je to nič. Majiteľ Omedia. Dobre, poďme hrať. Tu je... Port. Hľadajte. To som... Majiteľ? Warp. Kde je majiteľ? Idem do Ender Drag. A kde je? Počkajte, to je. Poďme do paneláka. Šupa. Som. Nie je zle. Paneláku číslo 1, počkaj. A vy poďte preč. Počkaj, Ja panela, nie? chcem sa povzerať. Ja mi dám jej potlo. No, dobre. Som sa na Kde streche. ste? Idem dole, ja som bol na hornom poschodí. Tretie poschodí až. Ja čekám pri dverách. Poďme na spawn. My ešte ani o tomto serveri nevieme. No. Čo tu deje? Wow. Hej, tupo na mňa, všetci tupo na mňa. Keď to Česko. Ideme. Je tu brana. Toto uvidíte, táto je paráda. Ja... Slovensko, Česko. Ideme. Je tu brana. Ja som otvorím brana, zdrháme. Wow. Tento server vám dáme do popisu. Na budúce by ste mohli s nami aj točiť. Pod video. No. Keď nezabudnem. Šon. Skočíme dnu. Okej. Hop. Jak si vyskočil? Z bloku, ne? Jak z boka? Tu máš blok, tu skočíš a ideš. Z boka. Jaj. Nie je tu len cesta, nevadí. Dobre. Ja bijam na tej lodi. Jo, na to šom, to je super. No nápad. Postavíme si takú loď. Hej, ja spím hore. Ja tu spím. Ja spím hore. Ja spím hore. Nedošłem na výšinu. Nevadí. Zoskačme dole. Jedem hore na lajku. Hej, tu je... Poďte tu. Vieš, čo to je? Hore na lajke. Sepko, vieš, čo to je? Počkaj. Čo? Hej, Joj, Chodí si napiť. ja mám čelom. to. Dej to P. Nedám vám bak. Ty si umrel? Ahoj, pomoc. Hej, bo som pomoc tej vlajky tej pásky a tam nekonečte. Štartujem. Jak sa voláš na tu? TH. No mám, príjmi. Idem si po veci. Počkaj, ja neviem, že to je, počkaj. Som zvedavý. Tam hore na tej vlajke, tam nechodí tej pásky. Mám tvoje veci. Daj. Ne. Počkaj, no. Počkaj, mi A vrať. jabka? Však som ti hodil, ale mi vrať, lebo som mal 32. Čo tri? Ja mám 30 iba, alebo som mal 32, vrať mi 2. Oh. Ho si zjedol. Ja nebudem hladný.
Dobre. No poďme niekde. Čakaj. A ja som si v tej Ender cheste na spavne nechal všetky veci, enchantnuté aj som si tam nechal jabka polovicu. A na čo? Však sa zídu veci, však ideme sa obydlať. To hodina. To neviem. Počkaj. Počkaj, treba nájsť. Počkajte, len mi to niečo veľa. Tam preskočíme. Preskočíme. Všetko nabok. Tak nepreskočíme. Ha? Poďte, hej tu, kde budem bývať? Nemáme žiadny majetok. Nič. Vôbec. Žiadny majetok. Nemáme nič. Čak tu, hej, poďte za mnou, tam preskočíme pri lodi a pôjdeme do... Počkaj. A tu už som za tebou. Skáčeme! Au. Počkaj. Ten čulé môj, som si ho prenajmal. Au, i ja. Že mi ho šohnete. Trtky sepka, dej bežať. No to ne. Čakajte. Čo daj to po? Som u tebu. Pomaly. So Sepkom. Skore. Veci. Čakajte. Už pomalšie. Dom, ja mám, si môžeme postaviť dom. Môžem to robiť? Ešte nie. Počkaj, však ja musím zistiť, kde nie je reska. Ty vole. Čakajte ma. Ja som ďalší vás skúšal. Ty všetko skúšaš. No a dopredu. Budeme točiť aj čarovný Minecraft. Keď ho budem mať. Ty, kým... To až na zajtra, ale my už máme. Sme A ja mám. skúšali. Čo je tu reka? Kde nie je už PPčko? Ja už vidím dom. Veľká res. No. Nika chatečka. Hej, Takým... Hej, ja už vidím dom. Ja neviem, aké je tu To je reska? sa to nemôžeme pohnúť. Napíš, či sa tu niekde dá stavať dom. Ty vole. Ty vole, ja som už na púšti pomaly. Nie som. Tak? To je Madejčina, vy kde ste? Čau. Teraz dáme strich, kým nájdeme domy. Tak našli sme už domy aj niečo iné. To vám necháme na druhý diel, tak čaute.